Ja vás všetkých zdravím, v tomto krátkom videu vám ukážem, ako to vyzerá vo vnútri v kurze Kráľa Fanpage Premium. Keď sa prihlásite, dostanete sa na takúto nástenku, kde vás už čaká úvodné video od Martina, a keď vstúpite do kurzu, tak každý týždeň sa vám bude uvoľňovať jeden modul. Ja už som kurzom prešiel, čiže už mám uvoľnené všetky moduly. Prvý týždeň nastavenie fanpage, sa vám uvoľní prvý modul a tu už si môžete vyberať videá, ktoré máte záujem. Kliknete a tam máte ďalšie videá. Video 1 trvá 3 minúty 36 sekúnd, ďalšie 5 minút, rôzne odkazy, ktoré spomína Martin vo videu, ďalšie odkazy. Takto všetko tu je pekne popísané. Pod každým videom môžete dávať svoje komentáre, svoje otázky k konkrétnemu videu. Môžete sa pýtať, Martin vám bude odpovedať. Čiže máte tu 8 modulov, druhý týždeň ďalší sa vám uvoľní a tak ďalej a tak ďalej. Tu máte 16 techník, ako vybudovať fanpage, ktorá bude mať viac ako 1000 fanúšikov a tak ďalej. Takto 8 modulov tu je, sú tu desiatky videí v každom dokopy v celom kurze. Ďalšia sekcia sú bonusy. Ja tu mám pár bonusov, time management, ako ide PPC, potom máte bonus Froby na 3 mesiace zdarma, Facebooková reklama pre začiatočníkov. No a ďalšia sekcia je otázky na Martina, kde vám Martin bude odpovedať na všetky vaše otázky počas celej doby plynutia kurzu. Môžete sa ho spýtať hocičo, on bude odpovedať. Ako vidíte, otázka, odpoveď, Martin odpovedá na všetko rozsiahle, nie len jednou vetou. Čiže toto je bonus alebo súčasť tohto kurzu na nezaplatenie. Takto nejak to vyzerá v kurze Kráľ Fanpage Premium. Ak chcete vstúpiť, tak máte možnosť, ale len do dnešnej polnoci. Potom sa kurz uzatvára a Martin začína pracovať s ľuďmi, ktorí vstúpili. Takže ak chcete vstúpiť, stlačte tlačítko pod týmto videom. Stojí to fakt za to. Vybudujete fanpage, ktorá vám bude zarábať. Majte sa.